Počúvate newsfilter denníka N, ktorý vyšiel v útorok 4. júna. Udalosti dnes vybral a komentoval Roman Pataj. Ja som Braňo Bezák. Dnes o tom, že je lepšie, keď Smer a Hlas nemá žiaden program. Aké sú limity samostatnej politiky Šutaja Eštoka a tiež, že Matovič sa ďalej oslabuje. Digitálne nápady oceňujeme, preto aj tento rok hľadáme tie najlepšie, ktoré môžu získať digitálny Smart Grant. ČSOB nadácia rozdelí medzi tie najlepšie projekty sumu až 200 000 eur. Prihláste sa a pomôžte Slovensku vašim nápadom. Viac informácií nájdete na www.csob.sk/digitalnygrant. Na rozdiel od predchádzajúcich volieb do Európskeho parlamentu, keď predstavili len základné heslá, tentoraz v Smere pripravili aj čosi, čo pripomína volebný program. Keďže najvýraznejším kandidátom strany je Ľuboš Blaha, výsledný dokument tomu plne zodpovedá. Chceme byť predlženou rukou vlády Roberta Fica, ktorá bude čeliť rastúcim útokom zo strany bruselských vojnových štváčov za to, že sa usiluje o mier. Píše sa v ňom spôsobom, ktorý iste ocenili na ruskej ambasáde. Eurokandidáti Smeru chcú vládu chrániť aj, citujeme, pred útokmi progresívnych vlastizradcov, ktorí klamú o svojej vlasti a kydajú na vládu Roberta Fica v snahe, aby nám európski technokrati vzali eurofondy. Koniec citátu. Alebo ďalej v zmierovacom duchu vlastnom strane Roberta Fica. Opäť citujeme. Progresivizmus je extrémna a protislovenská ideológia, nad ktorou musíme zvíťaziť. Máli sa vám ešte slovník, ktorý sa vyžíva v hľadaní vnútorného i vonkajšieho nepriateľa a nasledovaní neomylného vodcu? Nech sa páči ešte jeden citát. Vlastizradné aktivity slovenskej opozície, ktorá sa snaží ohroziť príjmanie eurofondov z EÚ, považujeme za nepriateľné. Smer eurofondy z celej únie celkovo zaujímajú najviac. Odmieta ich čerpanie spájať s extrémne progresivistickými ideológiami. Ešte, že európski ľudovci nevedia, že niečo také sa deje. Asi aj stačilo. Je tu všetko, čo definuje radikálnu až extrémnu európsku pravicu. Varovanie pred protislovenskou ideológiou, vlastizradcami, vojnovými štváčmi. V programe je aj skrytá obhajoba Ruska a iných despocií, či zoradenie sa v šíku za svojim mesiášom, v tomto prípade Robertom Ficom. Progresivizmus nie je fackovacím panákom len pre Smer. Napríklad kandidát Hlasu Braňo Ondruš si na Facebooku platí reklamu na príspevok s názvom Progresívci a liberáli, mali ste všetko. Píše v ňom. Milí progresívci a progresívkyne, liberáli a liberálky, pomiem vám k tomu len to jediné. To vy ste mali všetko. Mali ste prezidentku, ústavnú väčšinu v parlamente, predsedu úradníckej vlády, špecializovaný trestný súd, ovládli ste národnú kriminálnu agentúru, získali ste aj post podpredsedu Európskeho parlamentu, ba čo viac, mali ste aj médiá, ktoré vás nekriticky chválili a chyby prehliadali. Veľmi stručne. Prezidentka Čaputová z PS po zvolení odišla. Prezident Pellegrini si vymyslel funkciu zakladajúceho predsedu Hlasu s reálnymi právomocami. Ústavnú väčšinu v parlamente mala od roku 2020 koalícia, v ktorej PS ani nebolo, lebo nebolo v parlamente. A liberálna SAS v nej bola okrajovou menšinou v prevahe konzervatívcov zo Smerodina, Oľano a zo Za ľudí. Špecializovaný trestný súd viedol profesionálny sudca Ján Hrubala. Keď už, tak NAKA patrila pod ministerstvo vedené väčšinovo konzervatívnym Oľanom. Ale ani to nič nemení na tom, že ju riadili profesionálni dlhoroční policajti a nie politická strana. To, že predseda PS bol podpredsedom Európskeho parlamentu, bol úspech Slovenska, ktorý Ondruš určite s takýmto prístupom nezopakuje. No a veta o médiách nestojí za reč. Ja si myslím, že pre stabilitu a vyváženosť koalície je to dobrý návrh. Podporuje ho tak Robert Fico ako ja. Andrej Danko by bol dobrý predseda parlamentu. Povedal Robert Kaliňák v pondelok podvečer v RTVS o možnosti, že by Hlas prišiel o post predsedu parlamentu a získala by ho SNS. Minister obrany ešte dodal. My sa k tomuto riešeniu prikláňame, ale je to predovšetkým otázka na nich dvoch, akú dohodu uzavrú.
Z hľadiska obsahu ide len o malý posun. Premiér Robert Fico v podstate to isté hovoril už v apríli, keď síce povedal, že rešpektuje nárok Hlasu na tento post, ale pre stabilitu vládnej koalície by bolo lepšie iné riešenie. A tým riešením by bolo spraviť Zdanka predsedu parlamentu, pretože moment, ktorý rozhodol prezidentské voľby, bolo stretnutie, ktoré zorganizoval Andrej Danko. Označil tak spoločné vystúpenie predsedov Smeru, Hlasu a SNS bezprostredne pred druhým kolom volieb. Tieto výroky najviac zo všetkého vypovedajú o novom predsedovi Hlasu Matúšovi Šutajovi Eštokovi a lídrovi SNS Dankovi. Pretože ak Fico aj Kaliňák argumentujú potrebou zachovania stability vo vládnej koalícii, tak vlastne priznávajú, že ak by Danko nedostal, čo chce, tak by sa o ňu obávali, lebo je nepredvídateľný a trúcovitý. Pritom na zmenu rozloženia síl v koalícii neexistuje vecný dôvod. Platí koaličná zmluva, v ktorej si rozdelili kreslá a víťazstvo Petra Pellegriniho nič nezmenilo na výsledku parlamentných volieb. Z nich vyplýva, že SNS nemá na predsedu Národnej rady dosť žetónov a môže ho získať len vydieraním. Kaliňák v RTVS povedal, že koalícia o budúcom predsedovi začne rokovať po eurovoľbách. Ak Matúš Šutaj Eštok udrží funkciu pre Hlas, bude sa dať aspoň uvažovať o tom, že nie je len akoby podpredseda Smeru, ale naozajstný predseda samostatnej strany. Ak sa mu to nepodarí, tak sú dva základné scenáre, ako sa to môže stať. Prvý, práve preto, že je fakto človekom Smeru, urobí, čo od neho Fico a spol budú žiadať. Druhý, Smer a SNS sa to presadia aj proti jeho vôli. V jednom aj druhom prípade by to znamenalo, že Šutajom Eštokom vedený Hlas je ako samostatná strana už len do počtu. Trnavský župan, spoluzakladateľ Oľano a bratranec Igora Matoviča rokuje o spolupráci s Progresívnym Slovenskom. Dohoda ešte nie je hotová, ale Jozef Vyskupič už pred víkendovými voľbami PS potvrdil, že sa na nej pracuje spolu s vysvetlením, že Ľudo Odor je skvelý odborník a PS je jediná opozičná strana, ktorá má šancu v sobotu vyhrať. V prieskumoch agentúr Ipsos, Focus aj Ako sa dnes už hnutie Slovensko pohybuje okolo 5%. Nevýrazný výsledok zodpovedá nevýraznému prejavu. Matovičova strana je takmer úplnej izolácii, keď sa nezúčastňovala ani na opozičných protestoch. Liberál Vyskupič mal s konzervatívcom Matovičom dlhodobo ochladené vzťahy. Už pred minuloročnými parlamentnými voľbami avizoval, že ak nedôjde k sebareflexii v hnutí, zváži svoje zotrvanie v ňom. To sa nestalo a takýto je v prípade Vyskupiča výsledok. V jeho prípade ide o jeden z mnohých odchodov. Hnutie Slovensko, Oľano, zažilo už oveľa väčšie otrasy. Najväčším bol vznik Demokratov na čele s Eduardom Hegerom. Pokračovali aj po voľbách, keď stranu opustilo viacero neúspešných kandidátov. No napriek tomu a slabým preferenciám treba povedať, že Matovič má jednu vlastnosť. Je schopný prežiť v politike aj situácie, po ktorých by v nej iní skončili. Digitálne nápady oceňujeme, preto aj tento rok hľadáme tie najlepšie, ktoré môžu získať digitálny Smart Grant. ČSOB nadácia rozdelí medzi tie najlepšie projekty sumu až 200 000 eur. Prihláste sa a pomôžte Slovensku vašim nápadom. Viac informácií nájdete na www.csob.sk/digitalnygrant. Teraz ešte správy jednou vetou. Robert Fico je podľa Roberta Kaliňáka nesmierne ubolený, je to strašne bolestivé zranenie. Podľa ministra obrany má zranené pohybové ústrojenstvo a tráviaci trakt. Iniciatíva za otvorenú justíciu reagovala na útočný status podpredsedu parlamentu Ľuboša Blahu na súdkyňu Pamelu Zálesku. Podľa vyhlásenia Blaha neprípustným a hrubo urážajúcim spôsobom verejne škandalizuje a kriminalizuje súdkyňu Zálesku v súvislosti s jej rozhodovacou činnosťou a spochybňuje jej nezávislosť. Ministerstvo vnútra chce zrýchlene zrušiť plošné príspevky na ubytovanie ukrajinských utečencov, ktorí získali dočasné útočisko. Okrem výnimiek bude podľa návrhu štát podporovať ich ubytovanie len počas 120 dní. Ministerka zdravotníctva Zuzana Dolinková v stredu požiada vládu o dodatočné peniaze na výstavbu Martinskej nemocnice. Vzhľadom na infláciu podľa nej na projekt nebude stačiť pôvodne naplánovaná suma z plánu obnovy. Ministerstvo školstva chce začať spájať menšie stredné školy do väčších celkov. Minister Tomáš Drucker sľubuje, že by sa tým nemala žiadna škola rušiť. Malo by nastať iba spájanie do veľkých centier, ktoré budú mať spoločný manažment.
Prvé domy komplexnej pomoci pre deti zasiahnuté násilím budú v Komárne, Rimavskej Sobote, Rožňave a Prešove. Budú slúžiť deťom od 3 do 18 rokov, ktoré boli obeťami násilia, ale aj sa ho sami dopúšťali. Počet interrupcií sa na Slovensku medziročne znížil, kým v lani ich bolo 5201, rok predtým 5539, vyplýva to zo štatistík Národného centra zdravotných informácií. Informácie do dnešného newsfiltra vybral a komentoval Roman Pataj a na záver posledné slovo odo mňa. Po trestne stíhaných, ktorí upravovali trestný zákon, Pytliakovi na čele Národného parku a konsolidácii rozpočtu míňaním, sa zdalo, že miera oxymoronizácie našej politiky je vyčerpaná. Ale potom prišiel minister práce a sociálnych vecí, ktorý zariadil, aby, citujeme, príslušné oddelenie sociálno-právnej ochrany detí a sociálnej kurately začalo sociálne zisťovanie v domácnosti, v ktorej žijú 6-ročný chlapec a otec zo známeho nedávneho incidentu v Bratislave. Takže do zoznamu môžeme pridať, že orgány, ktoré majú riešiť aj šikanu, sa používajú na šikanovanie.